po vašej ľavej strane. V týchto chvíľach momentálne online zábery Šegy vám zabezpečuje to, aby ste videli možno aj záznam, ak to má nastavené, ak ste to už náhodou nevideli, čo je dosť možné. No ale v týchto chvíľach borci z Milpoša, okres Sabinov. Ja sa skúsim pripojiť prostriedkami mobilnej komunikácie na stránku regionálnej, Ohio Sabinov. Aby som vám vedel priblížiť výsledky chalaňov z Milpoša. No, mne sa už otvárajú výsledky po X kolách. Chalani z Milpoša vyhrali Ohio Sabinov s trojbodovým náskokom pred chalanmi z Lúčky. Ako mám možnosť sledovať, tak iba 4 družstva dosiahli hranicu 100 bodov, ešte Hermanovské Bčko, tuším sa zmestilo do 107 bodov a potom tam bol veľký prepad medzi ostatnými družstvami, čo znamená dosť veľkú nevyrovnanosť tímov, ale zasa na čele máme možnosť vidieť Milpoš, Lúčku, Hrabovec a Hermanovce, dva družstva z VHSL-ky a taktiež aj zdieľaná Ohajovka Sabinovská, no a dva čistokrvné sabinovské družstva, takže majstri Sabinovskej ligy si práve chystajú svoje náradie, takže všetci tí, ktorí ste sa prišli pozrieť práve na družstvo z Milpoša, ste tu správne, pretože práve v týchto chvíľach si Števo na košíku, Matúš na spoji Savíc, Peťo na mašine, Marek na bečkách, rozdeľovač, pobeží Dávid a na prúde uvidíme Johnnyho, pripravujú svoje náradie. Takže táto zostáva jeden zapožičanec do Spišského štvrtku, neviem, či to nie je náhodou mladý Neuwirth. Si mladý Neuwirth. Áno, dobre vravím. Takže Krištof Syn. Najlepší výkon má hodnotu 14,49. Chalani behajú aj VHSL-ko, aj Ohio Sabinov. No a najväčší úspech ešte len príde práve možno aj v týchto chvíľach, pretože koľko sekúnd už budú chalani z Milpoša pripravení na svoj štart na tejto súťaži. No a borci z Milpoša práve vyštartovali. Počkáme si ako šik, famózny košík, už je v vode. Takto to bude veľmi dobre rozbehnuté. Voda, 8 sekúnd. Stále to môže byť pekný štvrtletkový čas. A je to tu krásne zo streky. 14,21, ľavá strana 13,91. Milpoš sa zarazuje na druhé miesto. 14,21. Famózny výkon, ako som už spomínal, chalani si to určite zaslúžia, pretože to, že vyhrali Ohio Sabinov, nebolo len tak. Tieto výkony si museli zaslúžiť a tu ste mali možnosť vidieť prečo, pretože chalani vedia behať krásne časy 14,21. Myslím si, že je to zlepšenie ich